Dobrý deň, vítajte opäť v Dopravnom oku. Dnes sa pozrieme na parkoviska a hlavne na to, ako parkujete. Prečo sme sa rozhodli venovať rozumnému parkovaniu? Pretože viacerí reagujete na vodičov, ktorí si myslia, že sú aj na parkoviskách sami a odparkujú svoje auto takzvané na amatéra alebo na hulváta, teda vôbec neberú ohľad na ostatných parkujúcich. A parkovanie najmä v mestách je zo dňa na deň horšie a horšie, aj keď to zákon neprikazuje a neurčuje, oveľa rozumnejšie a efektívnejšie je parkovanie cúvaním. Najprv si vysvetlíme pozdĺžné parkovanie. Vojsť medzi dve autá predkom je jasný amatérizmus, pretože si obmedzíte možnosť manévrovania s vozidlom a nikdy nezaparkujete auto tak, ako keď potiahnete ešte zo pár metrov navyše a do boxu elegantne nacúvate. Zbytočne neobmedzujete aj vodičov čakajúcich v úzkych uličkách za vami. To isté platí aj v prípade priečného parkovania, najmä v obchodných zónach, kde sa ráta s každým centimetrom parkovacieho boxu. Ak doň vpálite predkom, najmä pri dlhšom a väčšom aute, zbytočne obmedzíte vodičov okolo stojacich vozidiel a skomplikujete im nastupovanie a výjazd z parkovacieho boxu. Ak si opäť podídete pár metrov navyše a do parkovacieho boxu nacúvate, nemusíte s vozidlom šachovať. Dá sa to už na prvý krát a bez obmedzovania ostatných. Dokonca oni pri výjazde z parkovacieho boxu vidia aj cez vaše vozidlo, čo prispieva k zvýšenej bezpečnosti a znižuje riziko kolízie. Pri šikmom parkovaní sa prispôsobujeme situácii. Ak je šikmé parkovanie v smere jazdy, tak do parkovacieho boxu vchádzame predkom. Ak je proti smeru jazdy, tak doň nacúvame. Ešte jedna dobrá rada. Keď sa chystáte zaparkovať alebo keď cúvate z parkovacieho boxu, hneď po zastavení vozidla si zapnite výstražné svetlá, aby ste na seba upozornili a aby ostatní vodiči vedeli, že sa chystáte meniť smer jazdy a niečo iné idete robiť, aj keď to zákon neprikazuje. Na záver ešte jeden záber na dvoch mimobratislavských ignorantov, ktorí to suverénne odstavili na trávu, pritom okolo nich bolo mnoho parkovacích boxov voľných. Zaujímalo by ma, ako by sa tvárili, keby som sa postavil na ich pestovanú trávičku na priedomí alebo na záhradke. Žijeme v hektickej dobe, problémy s parkovaním sú všade, tak buďme k sebe tolerantní. Dovidenia o týždeň.